Príď, Pane, príď, ako rosa živá. Príď, Pane, napoj suchú zem. Na Teba čakám, Pane, Teba hľadám. S Tebou chcem kráčať každý deň. Príď, Pane... Druhá adventná nedeľa nás pozýva k príprave. Pripravte cestu Pánovi. Vieme, čo znamená pripraviť sa. Stačí pripraviť sa na dovolenku, koľko máme starosti pred tým, čo všetko musíme zariadiť, vybaviť, ako dlho to trvá. A vieme, čo znamená príprava na Vianoce, čo všetko chceme stihnúť a čo aj nestíhame. Ale evanjelium tohto týždňa nás pozýva k trošku inej príprave, k príprave nášho srdca a celého nášho vnútra. A máme tu také 3 výzvy. Vyrovnajte chodníky. Aby po tomto chodníku mohol prísť Pán do nášho života. On prichádza všade tam, kde je pozvaný, kde má otvorené dvere. Ale koho a čo pozývame do nášho srdca? Koho a čo si v srdci chránime? Osloboďme teda naše srdce od každej nerovnosti, od pocitov horkosti, možno krivdy, možno nespravodlivosti, ktoré si v sebe nesieme alebo aj chránime. Zriekneme sa každého zla, hriechu, hnevu a pozvime Pána, aby prišiel do nášho srdca a ponúkneme mu tam miesto, ktoré nenašiel v Betleheme. Druhá výzva. Vyplňte doliny. Každá dolina a priepasť je obrazom aj v tomto texte nedostatku lásky. Chýbajúcej lásky, ktorú vnímame vo vlastnom živote, ale aj v našich vzťahoch, ktoré žijeme. Uverme, že iba Božia láska môže vyplniť to, čo nemôžeme my. Že iba Boh môže uhasiť smäd ľudského srdca po jeho láske. Ale Boh nás pozýva aj k tomu, aby sme túto jeho lásku prinášali aj do našich vzťahov. Aby sme ju šírili ďalej. Ktoré naše vzťahy potrebujeme naplniť láskou? Rodinné, pracovné, vo farnosti, v spoločenstve. Tam, kde sme doteraz žili iba z povinnosti, prinesme lásku. Vyplňme túto priepasť láskou Božou, ktorou Boh miluje nás a ktorú môžeme my prinášať ďalej. Tretia výzva je výzva znižte vrchy a kopce. Vrchy a prekážky najčastejšie stavia naša pýcha, arogancia, možno všetky slová, ktoré nie sú slovami lásky, ktoré zraňujú. Aké vrchy som ja nedávno postavil vo vzťahoch? A čo s tými kopcami chcem urobiť? Môžem ich vyrovnať tým, že priznám svoj podiel viny, že sa ospravedlním, príjmem ospravedlnenie, ponúknem ruku alebo príjmem podávanú ruku. Znížiť vrch nie je ľahká práca. Ale keď ho znížime, tak sa nám ukáže úplne iná perspektíva. Vidíme inú krajinu. Ak znížime vrchy, ktoré sú medzi nami, tak budeme vidieť našich blížnych v inom pohľade, v inom svetle. Budeme vidieť toho môjho blízkeho, s ktorým žijem, vo svetle Božej lásky. A tak znížme kopce, ktoré sú medzi nami. A štvrtá výzva je vyrovnajte, čo je krivé. Niekedy nie je možné spraviť z krivej cesty rovnú, lebo sú tu prekážky. Nie je možné spraviť diaľnicu tam, kde sú rieky. Aj v našom živote teda nastávajú chvíle a situácie, ktoré nemôžeme vyrovnať, ktoré sme si nevybrali a musíme ich akceptovať. Prijať teda okolnosti, ktoré sú ťažké, ktoré nie sú rovné, môžeme prijať len vtedy, keď sme si vedomi, že Boh je s nami. Že Božia milosť nám pomáha a že aj v tom, čo teraz nastalo, čo som si nevybral a čo je prekážkou, Boh stojí pri mne a dáva mi silu, lebo ma nikdy nenechá samého. Ak sa takto postavíme k takýmto situáciám, tak uvidíme, že začne akoby klesať naše napätie, nespokojnosť, stres. Lebo ak veríme, že žijeme to, čo žiť môžeme a máme,
Pán sám vyrovná našu cestu. A tak, drahí bratia a sestry, pripravme si svoje srdce aj v tomto týždni a pozývajme každý deň Pána do nášho života, lebo On je prvý, ktorý potom túži. On sám chce vyrovnávať našu cestu. Príď, Pane, príď, ako rosa živá. Príď, Pane, napoj suchú zem. Na Teba čakám, Pane, Teba hľadám. S Tebou chcem kráčať každý deň. Príď, Pane, príď, ako rosa živá.